Aktuálne prebieha obdobie hniezdenia vtákov. Správa Mestskej zelene v Košiciach zachytila od obyvateľov hlásenia o mláďatách, ktoré sa ocitli mimo hniezd. Návod, ako postupovať pri objavení mláďat, je detailne popísaný na obrázku. Na prvý pohľad opustené mláďa má často blízko rodičov, čakajúcich, až sa vzdialite. Je dôležité postupovať podľa odporúčaní a zachovať pokoj a rozvahu.